Máme tu ďalšiu štvorkolku na úpravu. Je to CF Moto G2 850 Euro 5 a ideme tu narobiť tuning, chip tuning riadiacej jednotky. Ideme tu spraviť úpravu variátora, vymeniť koncovku na tejto strane výfuku a ideme tu ešte spraviť to, že ideme si tu vyhodiť, lebo je to Euro 5 katalizátory. Takže ja si to idem rozobrať. Jeden centrálny katalizátor je tu a niektoré Euro 5 mali iba dva katalizátory v jednom kolene a v druhom tom T-čku. Takže idem si to odstrojiť, rozobrať, vybereme katalizátory, spravíme tuning a ako posledné potom, keď už to bude mať odkrytované, ideme nastavovať ventile na obidvoch valcoch, takže nastavíme si ešte aj ventile. Takže G2 sa ide troška vytuningovať a nastaviť ventile. Katalizátor máme von vybratý. Dneska som to robil troška iným štýlom ako stále, lebo ja som to vždycky ten katalizátor vykuchával a nevyberal som ho von. Ale spravil som si taký prípravok, aby mi to vlastne držalo vždycky to natočenie, uhol a všetko. To si iba pribodujem moto, mám tam rúru vybavené. V tejto časti sa, chvála Bohu, katalizátor nenachádza, čiže toto je úplne super. Toto nemusím vôbec riešiť, iba tento hlavný centrálny. A druhý katalizátor, lebo niektoré Euro 5 majú 3, niektoré majú 2. A ďalší máme tu. A ten urobím takisto, že si ho len vypílim a dám tam rúru. Štvorkolku mám takto odstrojenú, aby som sa k všetkému dostal. A keď už budem mať dole výfuk, tak sa pustím do nastavovania ventilov. Spravím si ventile a výfuk si potom už len skompletujeme, nahodíme. Potrebuješ dať dole aj zadný tlmič, aby si sa k tomu dostal, aby si vybral vonka ten zvod. Takže takto sa veci majú a idem pokračovať ďalej. Druhý katalizátor je von. Tu bol taký maličký, len ten sme si vyhodili. Vzadu bol takýto veľký. Prevarili sme si to v tom prípravku, čo som si vyrobil. Idem si tam nahádzať tieto dekle a parádička. Ideme tu vymeniť koncovku, ale aké prekvapenie tu aha je. Tu sa normálne, neviem, či to bude vidno, tu sa normálne otrhol ten lapač iskier a ostal, zle to vidno, tak to skúsim. A normálne ti ostal dnu, čiže idem ho teraz vybrať. A potom tie štvorkolky sú udusené, lebo toto sa stane. Takže treba si dávať na to pozor, treba to skontrolovať, keď si meníš tú koncovku, aby ten lapač iskier náhodou neostal dnu. Takže ja si ho idem vyťahnuť. Neviem, či sa tam dostanem s týmto. No a kúkaj, aha. Vidíš, a takýto lapač iskier ostal dnu. A ono je tam potom spriečený a tie výfukové plyny proste už to potom brzdí. Teraz je to pekne a priechodzie. Tie výfukové plyny to tam potom brzdí a tá štvorkolka nemá potom ťah. Takže dobre je si vymeniť aj koncovku. No a čo sa týka výfuku, výfuk mám nahodený, ako len tu som spravil ten katalizátor, som vybral, dal som tam rúrku a to isté som spravil aj tu. Nejakí hejteri zase budú písať, mal si to nastriekať, tú rúru zhrdzavie to, tak či tak to bude hrdzavé. Pozri sa aj na tento výfuk, akom je stave, všetko to hrdzavie, je to pri kolese, čiže to je úplne jedno, či je to nastriekané, alebo nie je to nastriekané. Tá farba tam vydrží možno, že mesiac, maximálne 2. Keď sa brodí po vode, tak je to proste vždycky to zhrdzavie. Takže ani sa nemusíte unúvať, písať komentáre, hej, že mal si to nastriekať, prečo si to nehal tak. No preto som to nehal tak, lebo zhrdzavie je to tak či tak. Mám to odskúšané, železo, teplo, voda. To isté aj tento výfuk vidíš, aký je hrdzavý. Koncovka je nastriekaná a za pár mesiacov bude taká istá ako aj tento výfuk. To isté je ten nerezové koncovky. Veľa ľudí tam má aj nerezové koncovky a keď chodia aj ku mne na servis, tak tie koncovky sú v takom istom stave ako je toto. Sú zašednuté, čierne. Nie sú už také pekne lesklé. Čiže už tiež aj na tej nerezi sa drží
blato, špina, blbosti kadejaké. Takže tak, dobre, idem to skladať ďalej a idem sa potom pustiť na tieto ventile. Spravíme si ešte potom variátor, radiacu jednotku som si už načipoval, urobíme si ešte variátor a to je všetko. Tu sa ešte kúkneme na tento šrobík, či sa s tým niečo dá robiť, lebo tu už je závit pokazený, to mi majiteľ vravel, že ho niekto chcel aj odvrtať, ale vidíme, ako to odvrtal, hej, úplne na parádu. Tak uvidím, možno, že ho opravím, možno, že nie. Pustím sa aj do týchto vecí. Na tomto kryte výfuku sa nám tu pokazil závit na šrobiku, tak idem si spraviť to, že navarím si tam novú matku. Mám si to takto, aby sa mi závit nepokazil a ideme tam navariť matku. No, som si to tu nazváral, dáme si nový šrobík, lebo ten bol poškodený. Ono už sa nedal spraviť ani druhý závit do toho, lebo už bol tak vydratý, že proste závitník mi nebral. Tak som tam musel nazvárať matku. A to úplne stačí, lebo však to je iba kryt, ktorý drží takto. Tu výfuk máme poskladaný, držiak je tam, nový šrobík, podložka, nový závit. Takže toto máme spravené, už tu máme nahodený aj výfuk. Takisto koncovka, ešte si tu nahodím tento kryt a bude to hotové. Tu ešte dva šrobiky idú. Nahodíme si tlmič, lebo aby si vybral to dobre vonkať z vody, tak tlmič treba vždycky si odmontovať a takto si ho dať bokom, aby si to vedel vyťahnuť do tejto strany. Takže s výfukom už mám pokoj, idem to ešte doskladať a idem sa pustiť do tých ventilov a variátora a štvorkolka bude hotová. Ja už mám dole veko z ventilov, takže ideme si ich nastaviť. Tu je dole mierka. Toto ti musí lícovať takto a aby si potočil motorom, tak tu na dole, ako máš dekel a kde je filter, je takáto krytka. Tam ide 19 orech a s tým si vlastne vieš nastaviť hornú úvrať na valcoch. Teraz máme nastavenú hornú úvrať na tomto valci a ideme si to premerať. Výfukový by mal byť 15. Ale tu už vidím aj, že zle sa mi to ľavou, musím si to prehodiť. A tu proste vidíme, že tá 15 tam ide úplne ľahúčko, čiže už je potrebné ich nastaviť aj toto isté. Takže nastaviť výfukový 15, saci 10. Mám tu pripravené mierky. Tak idem sa do toho pustiť, spravíme si najprv tento valec a potom sa pustíme do druhého valca. Takže idem na to. No, mám nastavený aj tento valec, ventily tam boli dosť rozladené, čiže toto bolo už ozaj potrebné nastavovať. A tu na oprava, nesedí tu na, ako sedí tam aj 19, dá sa s tým pretočiť, ale je tu na 18 orech. Ja si to vždycky robím golou. Niekto používa trhák, ja používam golu. Takže nie 19, ale 18. Tuto drží na osmičku orech, ten dekel. Tento valec je hotový, tento takisto. A ideme si ešte ukázať, že minule som videl, niekto dával video, že treba dávať dole túto hadicu, ktorá ide dopredu do chladiča. Absolútne vôbec netreba, keď si to takto pekne oddekluješ a hlavne si to musíš oddeklovať aj na tejto strane, kde je podblatník, aby si tam mal dobrý prístup hlavne k týmto výfukovým ventilom a pekne sa to dá, aj dekel pekne vybereš, aj všetko a nemusíš zhadzovať ani sanie, variátora, nič. Možno, že mám asi tenké ruky ako Číňania a proste vždycky sa tam vojdem a je to paráda. Tento valec bol dosť rozladený s tým, že napríklad cacie, ventily, ledva som tam dal, sa mi zdá, že 6 mierku a na výfuk som dal ledva 8, horko ťažko, že už tam bolo proste potrebné ich nastaviť. Štvorkolka má, ja neviem ani koľko kilometrov, 9000 kilometrov. Ono predpísané je, sa mi zdá, že pri 6000, takže treba si dávať na to pozor a treba si to spraviť, lebo tento valec bol proste vyladený, zle nastavený a nebolo to dobre nastavené tie ventily. Ono, keď je tam malá vôľa medzi tými zdvíhatkami a ventilom, tak sa môže stať, že ti proste ten valec alebo tie ventily ti bude podpalovať, ten valec nebude mať dobré tlaky a už proste bude problém.
Teraz je to nastavené presne ako treba. SACI 10, výfukový 15. Je to presne úplne tak, ako to výrobca udáva. Tento válec, ktorý som robil ako prvý, ten bol celkom fajn, hej, nebola tam nejaká extra veľká vôľa, ale tu na tieto ventíly boli proste moc pritiahnuté a vravím, podpalovalo by ich a tá štvorkolka už potom nemá taký dobrý ťah, lebo nepracuje a nezatvára tie ventíly tak ako treba. Tak dobre, idem si nahodiť dekel, ako vravím, netreba dávať žiadnu hadicu dole, nič, treba si to oddeklovať, dá si dole airbox, dá si dole tento podblatník a pekne sa dá dostať k tým ventilom aj k tomu veku, dáš ho pekne dole. Tak ja si to už idem poskladať, hodíme si naspäť veko ventilov, poskladáme si naspäť plasty, airboxy spravíme naspäť, vyfúkam ho, majiteľ nechcel robiť nič, iba toto a nakoniec nás už čaká už len variátor. Ako vravím, táto Euro 5 sa dá krásne odladiť s tým, že keď sa vyberú vonka tie katalizátory a ja to v riadiacej jednotke upravím tak, aby nič nesvietilo a proste sa to upraví tak, aby tá štvorkolka išla čo najideálnejšie, najlepšie. A keď sa spraví ešte ten variátor, tak tá Euro 5 fakt behá krásne. Už sme tu mali takú jednu štvorkolku, točil som aj o tom video, tam som takisto robil ventíly, variátor, riadiacu jednotku, vyberali sa vonka tie katalizátory a majiteľ mi potom volal, že na to treba proste zbrojený pás, že tá 850 ide, dovolím si ja povedať, že lepšie ako 1000, keď sa tieto úpravy spravia, tak sa vyrovná 1000, možno, že aj fakt si dovolím povedať, že ide lepšie ako 1000 G2 určite. Takže ideme si to dať dokopy, spravím si variátor a štvorkolka bude hotová, pôjdeme ešte na skúšobnú jazdu. Konečne nám prestalo snežiť, takže spravíme si skúšobnú jazdu a zavolám majiteľovi, že to má hotové a môže si preto prísť. Tak ešte sa idem pustiť do tých krytov a natočíme si video z variátora. A ako som vravel, posledný úkon je variátor. Primárnu remenicu už mám von, akorát som tam dal závaž a hodíme si strunu a ideme ešte prestaviť sekundárnu remenicu, skontrolujeme si remeň a skontrolujeme ešte ložisko. No a pri kontrole ložiska sme prišli na to, že ložisko je KO, čiže ideme si spraviť aj ložisko. No a ložisko už máme tu vybraté, môžeš sám počuť, ako to hučí, to isté druhé. Ja robím len to, že mám už odskúšané nejaké ložiska a z tohto obalu sa dajú vybrať. A tieto ložiska, ktoré tam montujem, fakt montujem už ich asi zo 2 roky a zatiaľ som nemal nikdy žiadny problém so žiadnym ložiskom. Takže toto, keď ja u mňa spravím, stojí to 50 € a je to lacnejšie, ako keď máš kúpiť ložisko, to, čo tam je kompletné. Tak ideme z toho hodiť do štvorkolky. A ako vravím, stále to ložisko ti tam musí ľahúčko nasadiť. To až tak ľahko nejde, čiže musím si ho vytiahnuť. Budem si použiť sťahovák a troška si prebrúsiť, ako stále vravím, tú dosadaciu plochu. Takže idem na to. Ja mám vymyslený takýto sťahováčik primitívny, uťahovačka. Dám si to tam a pekne to ide dole. Ono hlavne na tých 625-kách je to super, lebo to ložisko, keď ty dáš dnu, tak on má ešte takú medzierku, tak to je fajn. No a ideme si spraviť to, že si to naštartujeme. A len si to prebrúsim. To vidno, že je hrdzá, hej, takže tú hrdzu dáme dole stade. Skúsime. A je to tam. Ono to ložisko musí sa vrajím ľahúčko hore dole a bola tam hrdza. Teraz je tam krásne. Ja sa mi to hýbal, mám to iba na takej tyčke. Čiže toto máme urobené a vrajím, stačí dať dole iba tú hrdzku, čo tam je a už je to potom na poriadku ako treba. Takže idem si ešte nahodiť teraz
No a ja už mám štvorkolku poskladanú, hotovú a poďme si zhrnúť všetko, čo sa tu robilo. Takže montoval sa tu na tuningový set do variátorov Altovednemu Garage Offroad. Robili sme si tuning radiace jednotky, nastavili sme si ventile a vykúchal sa výfuk, čiže vybrali sme vonka katalizátory, namontovala sa moja koncovka výfuku. Toto všetko sa naladilo podľa potreby majiteľa, tak ako to potreboval. A ešte som zabudol, menilo sa ložisko vo variátore. Takže je to hotové a majiteľ môže zase brázdiť. Sunshine.